Jo. Počkaj, Miťo. 2017. No čo, kade? Ocino. Chceš ísť vyťahol? Jo. Tak poď. Musíme ísť. Jedna. Kabina 1 dolů. Tak, jedna. Galerie. 0. Aha, ešte jedný. Jedno dole, poď ešte. Či? Ale nie teraz prestúpiť. Tam je druhý výťah. Mama, ocko, poď. 0. Začalisky, Kabina 1 dolů. Prečo? Máme spätné. ale na električku. Na električku, to nejako zvládneme. Nám Daďo Dako musí pomôcť. Ja mám aj kartu. Jarat.